Vedeli ste o tom, že dobrý dom nestojí viacej ako zlý? Tento dom zo 60. rokov nebol lacný. Je kvalitný, ale už nevyhovuje súčasným potrebám. Nuž, poďme sa pozrieť, čo sme s ním urobili. Vstupujeme do predsiene a potom ideme doprava medzi poschodím priamo na prízemie. Vľavo máme obývačku, cez ktorú prechádzame do izby. Vpravo máme kuchyňu, cez ktorú prechádzame do ďalšej izby. A oproti schodisku je kúpeľňa a komora. No, táto dispozícia nič moc však. Tak ako sme sa do toho pustili? Vyborali sme 3 priečky, čím vznikol jeden krásny veľký priestor. Obývačku pôvodnú sme rozdelili na 2 časti. V podstate takéto jednoduché riešenie. Málo búrania, málo nových priečok. A teraz, ako to vyzerá? Pozrite sa na to. Vstupujeme do predsiene krásnym schodiskom, ktoré je priame, bez žiadnych rohov. Vystupujeme až do dennej zóny, ktorá je veľká, priestranná. Vedľa dennej zóny, smerom od juhu, je malá izba, čo je hosťovská, alebo možno, že nejaká pracovňa. Vedľa nej je kúpeľňa a oproti v tej izbe, ktorá je smerom od severu, ktorá je smerom od ulice, je spálňa. Nuž, takýto postup. Tak sa pozrieme na ten pôvodný stav a pozrieme sa na ten nový stav. Čo na to poviete? Je toto riešenie aj pre vás? Možno áno. Napíšte a ja vám bezplatne pripravím návrh prestavby vášho domu.